Čaute, tu je Števix. Čaute, tu je Majko. Vítame vás z Minecraftu pri prvom dieli. Spoločnom. Ako vidíte, sme na hotelu. Taký symbol tu majú. Presne tak. Dneska si nájdeme miesto na dom. Poďme sa najprv čeknúť, čo toto je. Prasa. Budú padať stále dačo. Lol, ja som do toho skočil. To nedomysleli. Neviem prečo, ale zase by to tak, že by to bolo, že majú sa mať padať veci, nie prasatá, stoja a veci vypadnú, ale aj veci stoja. Poďme si nájsť miesto na dom, tak kde ďaleko. No. Ale poďme naťažiť drevo do drevárne najprv. Kde? Drevárne. Toto je dreváreň. Takže spadnem už do lavy. Tu vidíte, sa tu obnovujú dreva. To môžeš kúsiť do jedného búchať. Čo to treba? Nie, mi ne... To. Dúfam, že sa vám bude video páčiť. Pozrite si aj iné. Dajte opäť. Presne. O to nám ide. Poďme si nájsť už to miesto. Keď tak sa môžeme tu vrátiť potom. Poď. Keď tam si doľka. A prepáčte, keď počuť Markovú klávesnicu. Na budúce už by som išiel na počítač, lebo ja som na útku. Pavúk. Mohli sme radšej točiť cez deň. Čo už? Presne. Krasota. Krasota. Tak pomaly ide cez vodu. Plus, ako... Zjedol som oko. Čiže to bolo? Na čo si to jedlo? Pavúče. My kašlíme na prasata, pod za mnou. Jedného zabít. Pod za mnou. Tak, pod za mnou, no. No, poďte na to. Poď. Pláveme, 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 pláveme. Počkajte, stiším si zvuky. Hudby. Koľko sa dá vyskúšať? Počkajte. Pošlem ide na teba. Ideme ďalej, poď. Postaj. Koko. Víš, tu je reska. Hej. Pod za mnou, kde si? Hore na tom kopcu. Dobre. Poď, kde nájsť miesto. Je to tak ďaleko. Čo tam je? Neviem. Pozerám. Niekoho dom. Tu bydlí Ozák a Zub. Dobre, kašlíme na to. Poďme si nájsť miesto na dom. Nenačítali sa mi bugy to sú nenačítané daná krajina. To sú bugy. OPC. Hej, lepší než tvoj. OPC. No server. Možno. Nie, tam možno za to, že je plno. Možno. Ja to sa ospravedlňujem. Ale dúfam, že sa vám to nebude prekážať. Kde si? Kde za mnou? Hej, no nemôžem špitovať. To mám malo. Poď. Tak už bude deň, takže pohoda. Tu by sme mohli, nie? Tak keď bude. Hej, ja nechcem, alebo môžeme, ne? Môžeme si tu začať stavať. Aj, no. Dobre, tak tu začneme. Keď zabíjam práca? Ja si tu dám set home, keď sa dá. Jo. Set home, ja aj to mám spolu. Ja debil. No. Zrobím resku. Hej.
Hej. Vieš aj toto pre dvoch? Ježiš. A ty to vieš to? Hej. A mi to povieš potom. Lebo je to taká ešte dobrá stránka, že... Ome, Ešte... No, dobre. nikoho to nezajíma. Keď To chcete, tu- keď chcete dáme do popisku tento server. Len tu je plno puseta, že... Takže tak. Lebo sa tu zmestilo 20 hráčov, mohli dať na viac. Ale čo už. Robím nejakú obrovskú resku. Nie, vykaž... ťažkám. Milujem začiatky, jak sú. Presne, Minecraftu. nič nemáme. To bude dlho, až kým postavíme nejaký pekný dom. Veľa dreva. Mám iná z kamena. Jaký búk? A jak sa dávaš, keď chcem ťa dať do resky? To je akože veľký príkaz. Napríklad, že... Čakaj, ja ti pošlem takú stránku, hej. A ja si ju teraz nebudem pozerať počas natáčania. No. Tak ty ju pozri. Diktovať môžem? Hej, Môžem, no. Ale už si zrobil, hej. hej. Lomitko res, No, medzera pset, no, medzera meno resky, no. medzera meno hráča. Medzera build. Build. Hej, build, medzera true. Enter. Je to. A ešte dačo kontajner. Čakaj, hej, kontajner a potom ešte aj úsek. Všetko to, len si toto. Dik container, jak sa to píše? Daj. Container. Container. No a je to a ešte use. Hej. Oj, co robiť toto? Tam teda dám a meresku. Konče. Potrvalo. Teraz postavím taký malý dom. Musí upiecť. Tak to vyzerá, že by sme sa museli zabíjať akože pre jedlo. Asi, hej. Toto. Ty? Na to máš toto. Čo? Dole som ti dal meso, dole. Dík. Aspoň, že tak. Ham, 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 ham. Dúfam, že nepočuť až veľmi zvuky. Z Minecraftu. Dám lopatu. Treba nám drevo, nemáš? Čakaj, idem poďme do toho. Drevajne. Počkaj, tu ti vyhodím lopatu na... Tam si ti vyhodím na druhú stranu. Kde? Tu. Dobre, ja upravím terén, abo... Čakaj. To je lomičko. Jaké? No, tam dám. Drevárne, abo ja neviem. Však ono dám spam na tam ako dám. To je skúňa. Na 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 na. To je drevo. Prvý diel bude určite nudný. Takže No. musíte počkať na tie lepšie ďalšie. Lepšie časy. Lebo teraz len začíname, takže... Všetko tak. Aj, Predstaví natočia aj iné hry. To, hej. Apple Reloading možno. Alebo iné. Možno, že dneska natočíme. A ešte dneska to dáš na YouTube, ne? Hej. Veď za to. No je mi potom. Mám 35 dreva. Čakaj. Dobre. To je lomičko. Moment. Kde si?
tu máš. A tu máš. A tu máš. A ty tiež ešte, neviem, dať čo postava, bo. Nieč, mám tu aj jasko, ten blázon, čo rozdala na spálne. Hej. Nechaj tak, jak je úzko, alebo ešte tam ďalej príde. Že by ste si nemysleli, že čitujeme. Presne. Lebo jeden blázon rozdával zadarmo skôr na spávne. Bachal po diamantovom brnku. Kto? Ten blázon. Aj. Postavíme si doma, budeme končiť, nie? Aj možno, ale ešte tak krátke to je. Tá ešte, hej. Daj drevo, bo chcem dať veci do tejto. Čo? Debničky. Počkaj. Do nebe. Ne? Zabíja. Alebo postav, ale ne. Au. Počkaj, zrobím Všetko. čestku. Až do zajtra. Ty o chvíľu zomreš. Si myslím. No daj mi toto, že by som mohol dať. Au. Máš, ne? Ne, ešte nemám. Neviem, jak to bolo. Ja viem, jak to je. C modify. Mám polko srdiečka. Jak sa voláš? Marko veľké krvo. Hej. Už máš? Nemôžem, neviem prečo. Musíš. Kaj, daj mi drevo, ja si zrobím. Dobre. Kaj sa stávajú. Budeme hrať aj mimo natáčania. Ste sa nezľakli, že čitujeme. Také, že Jedno drevo. ťažiť a také. Poď mi ešte jedno drevo pod nohy. Nice. Dostávam dom. Bara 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 bara. Na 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 na. Idem skočiť do Dúfam, skaly. že nám nedajú naši kamaráti dislike. To sa stalo, že hej. Hlavne Dante. Možno aj Ktorý Zepy. natáčal s Adamkom. Tiež to Manchesterami. Pasa. Čo? Teraz krajá toho Geronima. Geronimo! Pocahontas. Nemám drevo, nemám. Celkom pekný domček. Ja bude oveľa väčší potom. Idem vykosiť to. Bude bez dverí. Bude. To nevadí. Černá. Pepi je zombie. Pasa. No, toto vykosil. Baraba. Tu dám rožičky predom. Čo dáš? Rožičky predom. Dobre. Trošku nepárne. Toto je Ševixov štýl stavenia domu. Obyčajný. Až na toto tu. Ale však to je len začiatok. Čo by si chcel? Vilu na začiatku? Nie, ale No. tak hovorím. Dúfam, že ma už bude lepšie počuť, lebo mám nový mikrofón. Čo si kúpil? Tak dúfam, že už tam nebude ten čum. Ale aj tak počujem šum v sluchatkách. Hm? Takže asi od Marka. Marka. Takže tak.
Nemám drevo, fasa. Nemáš drevo? Čo? Čakaj, ja poďme ťa. Idem aj natažiť. Warp. Daj iba Dreváreň. spam. Warp, dreváreň myslím. Nie. Daj iba spam. Dobre. Spawn. Idem na drevo. Dneska hráme prvýkrát na tomto serveri, takže ešte nevieme poriadne čo tu je. Takže môžete tu prísť aj vy, ja mám IPčku a môžete si pozrieť čo deje. Aj postavať to? Aspoň dúfam. Ale dúfam, že si nepostavíte dom vedľa nášho 5 metre. Ja neviem zrobiť záhradku, hej. Dobre. Home. Pískame si, pískame. Dúfam, že už teraz budú častejšie vychádzať videá s Markom. Lebo som mal videa s Mikey a on nemôže teraz natáčať, bo je chorý. Dúfam, že budem aj s ním natáčať teraz už častejšie. Aj, bude drevo. Čo, došlo za? Hej. Je mi ne... Musím naťažiť asi steak. Ťažíme, ťažíme. Čo, čakaj, ne? Malička. Keď chcete, aby som natáčal FIFU, tak napíšte do komentov. Bo mám jedno video z FIFI, tak napíšte, že či mám pokračovať. Alebo nie. Alebo napíšte po prípade, čo máme natáčať, aké hry. Treba. Mám ináč video. Pomaly budeme končiť. Koľko minút? Neviem. O chvíľu pôjdeme hrať poker. Holdbe. Na Fullview. Jasne. Dorobím strechu a budeme končiť. No, myslím, že to bude taká. Že sa k ním dve dostal. Mám stek. Pokiaľ ich si dal resku, ne? Neviem. Zisti si. Kokos prasa mi chodí po tejto. Práve. Čipo. Aké myšte. Čo tam chceš zrobiť? Kde si? Čo? Kde si? Kde som? Na streche. A však tam bude tento restaurant. Ešte to potom predĺžim. No. Provizorná. Hľadíme sa z jednou preseka. Nemáme točky. Spravedlňujeme sa. Keď už nevidíte. Idem zrobiť parádnu strechu. Čakaj, máš ešte to drevo také nepremnené, no. Počkaj. Ne. Ja. To som sebou uhlie. Uhlie? Na čo si zničil? Jaj. Abo aj nepremnené. Na čo si zničil tú hlinu? Ja som myslel, že už to nebudeš pokrývať. A kde? Abo nemáš ešte také normálne drevo. Tu máš. Čo ti ide, parkour? Díky. Neviem, jak to mám spraviť. Bo není presne kockovatý dom. Aj. Prečo nechce horieť? To zničím. Teraz sa mi tu buguje ten server aj tebe? Nie. Aspoň, že mne to teraz ide normálne počas natáčania. Čo nie?
Ala strecha. Ježiš, zombie. Dosť malo mám schodov. A pomaly sa s vami budeme lúčiť. Co ideme? Asi už teraz. Čakaj. Dva. Takže poď pred dom. Moment. Mal som to. Pacha, zombík! Lúčime sa s vami Hej. na budúce. No. Dúfam, že sa vám video bude páčiť. Zanechajte like. Alebo odber. A príďte na tento server si zahrať s nami. Čaute, lúčime sa s vami. Čaute.